Narodila som sa v Bratislave 20. mája 1932 na Bernolákovej ulici u starej mamy. Stará mama bola pôrodná babka v štátnej nemocnici a vnúčence nosila na svet ako fušku zrejme. Takže všetky sme sa narodili u nej na Bernolákovej. Vyrastala som na Šendorskom záhone, to je dneska Pionierska ulica. Tam mal starý otec taký veľký dom, boli tam aj nájomníci, ale bola tam obrovská veľká záhrada, bolo tam, no proste, to už nebolo Bratislava, to bolo už predmestie. A to bolo, no, to bolo ako na vidieku. Hrávali sme sa tam. Mala som na záhrade, som mala veľký priestor, mala som svoju záhradku. A viem, že sme tam, to si pamätám, že som niekde natiahla nejaký špagát, na to sme dali deku. To bolo ako opona, tak tu deti odtiahli. Ja som potom sa tam predvádzala, tancovala. Takže naši povedali, že by bolo dobre, aby som niečo takého sa podchytilo. Tak sme dali do baletnej školy. Pripravovalo sa matiné, tak Ľubomír Pančer, vy ste si ho pamätáte, bol solista v balete, potom nás aj učil na VŠMU. Tak on tam pripravoval to predstavenie. No, mali sme matiné v Národnom divadle. Ako to býva v týchto mešťanských rodinách, babičky, tety, všetko to prišlo s bombonierami. Deti vystupovali, môj otec ma tam odprevadil, zrejme niekde vonku fajčil, lebo ho to nezaujímalo. Takže sme si odtancovali a teraz sa vyhrnuli tie tetky, babky, babičky, maminky tými bombonierami na javisku. Každé dieťa dostalo kyticu a ja nič. Nikto, tak som povedal, ja musím byť strašne slabá. Tak si pamätám, že ako som nenápadne krok sum krok sa vytrácala za scénu. A povedal som, v živote ja už tancovať nebudem. Takže sa rozhodli, že pôjdem na niečo takého, čo má perspektívu. Druhá babička bola krajčírka. A tej som by pomáhala robiť. A bola som dosť zručná, tak povedal, že by bolo dobré. A návrhárstvo mi išlo. Navrhovala som každému šaty a tak. No a jediná príprava bola táto odborná škola pre ženské povolanie. Tiež v Živnodome. To je dvojročná. Tak sa rozhodli, že ma tam dajú. A keby som aj sa nedostala na tú priemyslovku, tak budem mať nejaké zamestnanie. No a tam som sa dostala do triedy k Charlotte Mytickej. Neskôršie sa volala Kišová. Mladá žena to bola, veľmi taká vzdelaná. Ona nás učila kreslenie, strihy, šitie. Bola veľmi dobrá učiteľka, pretože mala k nám výborný prístup. A ona tým, že bola taká všestranná, tak nám začala nacvičovať rôzne tance. Takže pripravovala také ľudové tance. Tak sme to tam nacvičovali v Živnodome hore na streche. A sme chodili vystupovať. Prvé sme mali vystúpenie v Palma Kumis na Račianskej ulici. Tak tam sme vystupovali a mali sme úspech. Končili sme druhý ročník, to bol ako absolventský ročník a ja som sa chystala, spravila som skúšky. A pamätám, stali sme tak pred zrkadlom a šatca mi hovorí, že ja poznám vašu ako finančnú situáciu v rodine, že či by som si nechcela ako privyrobiť, že pani Holeciová, Elena Holeciová, že má v Detve, to je na Korze, to bola naproti Slovakii, tam, kde tá cukráreň Myšák, tak tam hore boli také, že tam ona robí na základe tradičného ľudového odevu, robí moderné šaty a tam navrhujú a potom mi kážu.
že keby som išiel tam na skúšku, keď ma príjme, tak za tie 2 mesiace prázdnin budem mať prax a aj si niečo privyrobím. Tak som tam išiel na tie skúšky a teraz už som sa chystala k tej pani Holeciovej a zrazu som dostala list, ktorom mi Šaca Kišová píše zo Sliača, že tu sa zriadil taký súbor ľudový umelecký, kde budú počas 2 mesiacov nacvičovať mladí ľudia program pre 5. výročie oslav povstania vo Zvolene. A keby, že ona vie, že rada tancujem a že keby som spravila skúšky, že by ma tam prijali, aby som prišla na skúšky a uvidím, že tiež 2 mesiace by som si zatancovala, by som si zarobila, vystupovala a mohla by som ísť do školy, mala by som nejaký základ. Tak to prišlo strašne ťažké rozhodovanie, či pani Holeciovej, či tam. Tak zasadla rodinná rada, otec povedal v žiadnom prípade, on nechce mať žiadnu komediantku ani na 2 mesiace. Stará mama povedala, že keby ona bola mladšia, ide hneď. Mama povedala, že no, ja by som tiež. A tak nejak sa rozhodla, že som išla na ten Sliač na skúšku. Mama ma odprevadila na vlak. No, z tej vlakovej stanice na Sliači som tých pár krokov prešla do hotela Štubňa. Som sa ohlásila, bol práve obed. Tam obedovali a tá tanečná sála, kvázi tanečná, jedna taká veľká miestnosť bola voľná. Tam bol klavír, už ma čakali. Za klavírom sedel Miloš Koržínek, neskorší zástupca riaditeľa na konzervatóriu. No a okolo klavíra stali Alexander Mojzes, Pavol Tonkovič, umelecký šéf, Emil Rusko, riaditeľ, Milan Novák, dirigent, Adamec, Vojtek, zbormajster a Štefan Tóth, vedúci a zakladateľ tanečného súboru, choreograf, všetko v jednej osobe. No teraz Števo Tóth ma poslal prebehnúť sa, potom som musela poskočiť, ukázali mi nejaké prvky, sa mi podarilo chytiť. Takže taká riadna skúška to bola. Teraz sa ma vypytoval Mojzes na kadečo, Rusko sa ma pýtal. No a potom nakoniec Ujčo Tonkovič, no kde to dievča ubytujeme? Tak takto som bola prijatá do sluku.